večer, good evening, ladies and gentlemen, dámy a páni, hüldem és uraim! Srdečne vás vítam na 29. reprezentačnom plese mesta Šala! Slavnostným večerom sprevádzala moderátorka Lucia Šipošová spolu s Red Cat Kabaret a ich úvodným kabaretným číslom. Parket otvorili tanečníci z tanečnej školy Viva. Tanečníci po úvodnom tanci vyzvali k valčíku primátora mesta s manželkou. Postupne na parkete pribúdalo viac a viac hostí, do tanca hrala Panama Music Band, ktorú neskôr vystriedal DJ Norman. Výborne sa bavíme, výborná akcia. Koľkatý krát ste tu? No my už, ja už ani neviem spočítať. 29. 29 je krát si tu, ty. Áno, áno. A máte nejaké očakávania od tohto večera? No tak my sme sem prišli sa baviť, takže ja očakávam len, že si splním to, čo som si pomyslela, že idem, viem, že sa budem baviť. A zodrať aspoň jedny topánky? Nie, doktor. Zodrať viac, mám ešte jedny. Tento rok je téma kabaret, vy ste sa tak aj zladili. Čo to obnášalo? Vlasy, make-up, oblečenie, nejaké zabezpečenie, cigarety, tematicky rukavice. Medzi pozvanými hostiami bol aj prvý primátor mesta Šaľa po vzniku samospráv Alexander Sabo s manželkou, primátor mesta Galanta Peter Kolek s manželkou a novozvolená prednostka okresného úradu v Šali Melinda Capáriková s manželom. 29 krát som tu, 29 krát. Ako si to užívate? Ako vždy, perfektne, pretože keď sme to zakladali, tak tá naša myšlienka bola zásadná, že stretneme sa niekde, niekedy a dobre sa cítime. To bolo naše také motto. A toto tu vlastne je a to je tu vždy vlastne. Tak sa teším veľmi. Myslím, že pre každé mesto je to prestížna záležitosť na jednej strane. Na druhej strane rúbeme sa s problémami počas celého roku. Nie len my, ale aj ľudia, ktorí sem prišli. A treba si nájsť priestor na to, aby sme si kultúrne, civilizovane vedeli oddychnúť, stretnúť sa so svojimi priateľmi, porozprávať. Lebo ak stratíme ešte aj toto, tak už nám naozaj zostanú už len samé negatíva. Tak skúsme sa na to pozrieť tak, že ľudia potrebujú aj zábavu, potrebujú si užiť, však svet je nádherný. Michaela Matušková, televízia Krea.